Vítajte v bratislavských makléroch. Dnes ideme tému, ktorá vyvolá viac emócií ako parkovanie v Bratislave. A síce, či kupovať vlastný byt, alebo radšej investovať do akcií. No a toto si myslím, že je presne téma pre ľudí niekde vo veku 35 až 55 rokov, ktorí už majú niečo za sebou, ktorí už majú aj nejaké nasporené peniaze, ak sa im to podarilo, majú vlastné bývanie a rozmýšľajú, že čo ďalej s peniazmi. Že či uvažujú aj nad tým, že či nerobia chybu, robia chybu, kúpiť ďalší investičný byt a tak ďalej. A hneď na úvod poviem niečo, čo sa vám možno nebude páčiť. Ale ľudia v skutočnosti nehľadajú odpoveď na túto otázku, ale skôr hľadajú nejaký únik pred zodpovednosťou v tomto rozhodnutí, ktoré vlastne táto otázka vyvoláva. Takže my vám dnes nedáme nejakú jednu zázračnú vetu alebo jednu zázračnú odpoveď, ale dáme vám návod, dáme vám systém, ktorý vám pomôže dobre sa rozhodnúť a spraviť správny krok smerom k budovaniu svojho majetku. Čiže prvá vec je konkrétne, z tohto by sme sa mali celého dozvedieť, že akú otázku si položiť namiesto toho, či nehnuteľnosť alebo akcie, ako si nastaviť autopilota a čo konkrétne môžeme urobiť už teraz. Preto, aby sme sa dostali k nejakej investičnej nehnuteľnosti. Presne tak. Ja dám ešte na úvod jeden disclaimer a síce, že toto nie je investičné odporúčanie, ale je to rozhovor, ktorý má za cieľ vás inšpirovať. Maťo, keď sa ťa klient spýta, mám kúpiť byt alebo investovať do akcií, čo je prvé, čo mu povieš? Prvé mu poviem, že toto asi není úplne tá správna otázka. Skôr by sa mal zamyslieť nad tým, čo od toho konkrétne očakáva, že či a čo mu dáva viac zmysel a čo si môže dovoliť. Hej? Lebo napríklad v indexe nemôžeš bývať, ale naopak, keď potrebuješ rýchle peniaze, čiže parameter likvidita, tak zase z bytu si polku peňazí neodobereš. Hej? Takže tu je dôležité nastavenie cieľov a nejakého horizontu, kedy budem dané peniaze potrebovať. A o toto sme sa bavili už aj v minulom podcaste. A potom sa môžeme baviť o tom, ako ďalej. Že či tie peniaze zainvestovať do nejakých akcií, alebo do nejakého realitného fondu, alebo peňažného fondu, alebo rovno do nehnuteľnosti. No najväčšie riziko je nemať žiadny plán. To je jasné. Čiže najväčšie riziko je nemať žiaden plán. Ľudia, keď riešia v podstate túto otázku, tak jednak majú strach zo zvyšovania toho nájmu, hlavne teda v Bratislave rastú ceny nehnuteľnosti, rastú ceny nájmov. A ten druhý rozmer je, že sa boja ako keby uviazať si tú gulu na nohu v podobe hypotéky, hej? Že zaviazať sa na 20-30 rokov s tým, že teda platiť musím. Hej? Jasne. Takže si mi zobral v podstate moju otázku a odpoveď na ňu je, teda bez ohľadu na to, ako sa človek rozhodne, je najhoršia vec nemať plán. Presne. To je ako, že mal som teraz jednu známu, ktorá v podstate, poviem to rovno, že nemala plán nejakým spôsobom z predaja inej nehnuteľnosti, mala hotovosť zhruba 120 000 eur a ona sa bála záväzku, ktorý mala na inej nehnuteľnosti a spravila z môjho pohľadu chybu, z jej pohľadu veľmi bezpečné rozhodnutie, že peniaze predčasne na 2 splátky splatila časť hypotéky banke a skrátila si celú dobu splácania. Čo ja vidím problém, že tieto celé peniaze mohla na niečo použiť, alebo respektíve mohla ich zainvestovať a tá suma, tých 100 000 eur, je mohlo ďalších v priebehu 5 rokov vyrobiť ďalších 40 000. Keby to investovala len do konzervatívneho realitného fondu, tak akurát pozerám náš interný fond Investika, ktorý my máme v rámci našej skupiny, tak za posledných 5 rokov robil zhodnotenie 33,26%. Čiže keby ona len zobrala toto, neskracovala si tú dobu, tak mohla mať 33 000 eur.
Keby to dal len do konzervatívneho fondu. Čo v podstate chceme počiarknúť, možno aj to, že snažiť sa splatiť hypotéku nie je zlý plán. Treba sa možno zamysleť nad tým, ako ten plán naplniť čo najefektívnejšie s vlastnými peniazmi. Hej? Presne ako si povedal, jedna vec je vložiť to, splatiť to, dať to banke, peniaze v živote neuvidím, ale teda OK, možno mám o niečo kratšiu dobu alebo nižšiu splátku. Ale na druhej strane, čo ak z tých mojich peňazí, čo už som banke dal, v podstate viem vytlačiť viac, viem si pomôcť viac. No, presne, takto by mal v dnešnej dobe uvažovať každý. Pred 20 rokmi sme tieto možnosti nemali a naše staré mamy, moja mama mala vkladnú knižku, kde si ukladala peniaze, hej, v nominálnej hodnote, tam sa nič nezhodnocovalo, absolútne nič. Mala to odložené, mohla to vyberať raz za neviem koľko rokov, sa stadiaľ dalo vyberať a to bolo celé. To bol najväčší investičný nástroj danej doby alebo nejaká taká bezpečná úložka peňazí. Dnes tých nástrojov je toľko, že podľa mňa dnes je hriech mať peniaze v banke. To je akože najväčšie plytvanie, aké človek môže urobiť. No, mimo tých, o ktorých sa budeme ešte dnes baviť. Presne tak. Naši kolegovia často hovoria, že keď máš peniaze v banke na účte, tak v podstate o ne prichádzaš. Tak a ak s nimi nič nerobíš, proste prichádzaš o tú hodnotu, ktorú ti žerie inflácia. Takže úplne súhlasím. Poďme ešte späť k tomu bývaniu trošku. A ľudia v podstate, tí, čo sú v nájme, tak berú nájom tak, že OK, platím nejaký nájom a nemám starosti s fondom oprav, nemám starosti s rekonštrukciami alebo s nejakým vynovovaním. To všetko ako keby znáša majiteľ. Ja platím len nájom a s tým som OK. A čo hovoríš na tento pohľad? Je to tak, alebo je za tým ešte niečo iné? Na jednu stranu je to dnes, aj medzi mladými je to celkom populárne bývať iba v nájme, že sa boja toho, že zobrať si hypotéku. Je to akože pohodlné, ale tam si musí každý uvedomiť, že všetky tie poplatky, ktoré platí človek aj pri normálnom nehnuteľnosti, ako je fond, doprava, elektrina, tak platí v tom nájomnom. Hej? Že to tam není od toho nejakým spôsobom oslobodený. Akurát tie peniaze platí niekomu inému. Keď už mám hypotéku na vlastný byt, no tak všetky tieto poplatky, síce za časť poplatkov zaplatím správcovi, ale už si splácam vlastnú nehnuteľnosť, ktorá mi rastie na hodnote. Ale áno, chápem, že je to záväzok, ktorý musí každý nejakým spôsobom platiť. Ale na druhú stranu aj nájom musí zaplatiť. Čiže tam si vždy treba prepočítať, či si daný človek v danom momente tú hypotéku vie dovoliť alebo nevie dovoliť. Alebo potom, áno, to, čo my radíme klientom, bývaj v nájme, ale zároveň si spor na to, aby si vedel mať na prvú splátku nejakého budúceho bytu, ktorý si budeš chcieť kupovať. OK. Čiže v zásade, keď to zhrniem, nájom neznamená byť, respektíve nájom znamená byť slobodný v zmysle, že teda platím iba nájomné, nemám starosti. Na druhú stranu to znamená, že všetky veci, ktoré sme menovali, to znamená energie, hypotéku a súvisiace náklady v podstate platím. Jasne. Ale nie sebe, ale niekomu inému. Presne tak. OK. Takže sú v podstate prípady, kedy byť v nájme má zmysel? Jeden si načrtol, že OK. Ja by som povedal, že možno pre tých mladých ľudí, ktorí možno začínajú pracovať, ešte nemajú nejakým spôsobom nasporené, alebo rozmýšľajú nad tým, že pôjdu niekde do zahraničia žiť, pracovať a tak ďalej. Možno pre nich. Ale aj tak ja stále odporúčam, že lepšie si už splácať nejakú svoju vlastnú, možno aj menšiu nehnuteľnosť, ktorú môže prenajímať, ktorá mu už rastie na hodnote. A keď bude v budúcnosti meniť ten byt, tak už bude aj tak doplácať len ten rozdiel, lebo už tá jeho nehnuteľnosť mu narastla na hodnote. Ja mám príklad, mal som klienta, teraz sme robili nejaké nastavenia kvôli tomu, aby si mohli v budúcnosti za pár rokov kúpiť nejaký vlastný byt a teraz ich to bude stať oveľa viacej. Lebo oni by si chceli, je to dvojčlenná rodina, každý z nich zarába zhruba 1000 eur v čistom. Akurát oni žili, áno, majú 2 malé deti, čiže celý svet sa točil okolo toho, aby boli deti spokojné, aby mali kde by chodiť do školy, aby mali oblečenie, aby mali teplé jedlo a tak ďalej. Len nemysleli na to, že časom budú potrebovať ten vlastný byt a že časom možno aj oni budú nejakým spôsobom meniť prácu alebo jednoducho potrebujú mať vlastný byt.
Za posledných 10 rokov, koľko má to staršie dieťa, tak oni žili tak plus minus od výplaty do výplaty. Nie, že by nejakým spôsobom strádali, ale proste žili. Keď prišli Vianoce, boli Vianoce, keď prišli narodeniny, bola oslava narodenín a tak ďalej a tak ďalej. Platili nájom, ale nič si neodkladali. Ani niekde do fondov, ani bokom, ani nič a tak ďalej. A ja som im len vypočítal jeden jednoduchý výpočet a ten je, že keby si oni pred 10 rokmi začali sporiť len 220 eur, hej, my sa bavíme o tom, že odporúčame ľuďom sporiť si niekde medzi 150 až 300 eur, tak ja som dal ten stred, že 220 eur, keby si oni po posledných 10 rokov mesačne odkladali a zainvestovali to len do nejakého S&Pčka, tak my počítame S&P, alebo teda akciové indexy v priemere zhruba 8%, tak by po 10 rokoch z tých peňazí vyčarovali nejakých 40 000 eur. 40 516 je to presne. Keď som si pozrel výkon, priemerný reálny výkon S&Pčka za posledných 10 rokov, to bolo 11,17%, čo by im spravilo, keby naozaj pred tými 10 rokmi začal a nevynechal ani jednu splátku, tak by to bolo 48 660. Dnes by si mohli zobrať hypotéku na 240 000 byt. Oni by dostali úver zhruba 200 000, 40 000 by mali vlastné zdroje a keby bol aj nezariadený, tak ešte by mali 8 700 eur na nejaké dozariadenie. Ale keďže to nerobili, tak dnes, keďže sme v posune z času, tak musia to isté robiť za 500 eur. Aby aspoň za 5-6 rokov mohli uvažovať nad nejakým menším dvojizbovým bytom. Ale kam sa ceny nehnuteľnosti zase dostanú, to ešte uvidíme. Jasné. Takže ak by som to zhrnul, bývať v nájme je fajn, ak si popri tom dokážem sporiť na budúcu jednoznačne dnes sporiť čokoľvek, každú jednu voľnú korunu, ktorá nám ostane, alebo teda každé voľné euro, je strašne dôležité. Ja ešte možno takú zaujímavú príhodu s klientom, s ktorým sme sa bavili, teda bavili sme sa o jeho finančnom pláne, a o tom, ako má ponastavované financie a zistil som, že býva v rodinnom dome. A v podstate býval predtým v byte, klasický príbeh a tam bol zvyknutý platiť fond doprav a tak ďalej. A pýtam sa ho, že keď už býva v tom rodinnom dome, či si tvorí fond doprav, či platí fond doprav. A on sa ma pýta, že aký fond doprav, veď bývam vo vlastnom, tu sa žiadny fond doprav neplatí. A ja sa ho pýtam, no a myslíš si, že budeš po 10-20 rokoch potrebovať napríklad vymeniť strechu? Po 10, po 15 rokoch budeš potrebovať vymeniť kotol? A prešli sme si zo pár položiek, kde v podstate odpoveď za každým bola, že áno. A potom som sa ho spýtal, no a z čoho to chceš platiť? No, jasné. Takže preto to je dôležité tvoriť si tzv. Fond oprav, ako to my hovoríme, aj v rodinnom dome. Jasne. A prečo je to ešte dôležité? Nie je dôležité len tam naakumulovať nejaké peniaze, keby niečo. Ale ty, keď si začneš ten fond oprav tvoriť na začiatku alebo s dostatočným predstihom, tak keď ťa nový kotol, ja neviem, vyjde 3000 eur a ty si dal z vlastného fondu oprav 1500 alebo 2000, tak tú zvyšnú 1000 ti spravia úroky z úrokov, hej, zložené úročenie. To znamená, že kotol, ktorý stojí 3000, ťa vyjde 2. Jasné. Hej? Takže to je ďalšia výhoda, tvoriť si vlastný fond oprav, keď si napríklad v rodinnom dome. Je to presne, lebo ja bývam v byte, ty bývaš v dome a poznáme tie rozdiely, že mňa to neboli, lebo my sa na ten fond oprav pravidelne skladáme všetci, z tých peňazí sa pravidelne tá nehnuteľnosť aj udržiava. Naopak v rodinnom dome sú tie náklady a tie opravy o mnoho drahšie, lebo aj my máme zhruba rovnako veľkú strechu na dome, ale skladáme sa na ňu 10, kým ty sa budeš na ňu skladať sám v prípade, že ju bude treba opraviť, vymeniť a tak ďalej. A hej, toto ľudia častokrát podceňujú, že ja mám
klientov mám cez 100, ale ja neviem, podľa mňa mám tak možno 2, ktorí si tvoria vlastný fond oprav a že ho majú ešte aj zainvestovaný. Hej. Ľudia si častokrát sporia na sporiacom účte, na kdekoľvek inde. Podúčte a tak ďalej. Ja jediné, čo na týchto sporiacich účtoch nemám rád, je tá rýchlosť toho, že peniaze si na ňo rýchlo pošlem, ale ich odtiaľ rýchlo viem aj vrátiť. Hej. Že ja mám radšej peňažný fond, lebo tie peniaze, keď tam pošlem, viem, že tam sú, viem, že tam pracujú a že mi aj bude chvíľu trvať, kým tie peniaze vyberem. Čiže keď potrebujem rýchle peniaze na nejakú, poviem to, sprostosť, ktorá není až taká dôležitá, no tak si to premyslím. Ak to je dôležité, no tak OK, tak dám pokyn na výber, tie peniaze mi prídu a snáď už aj čas z toho nejaká zhodnotená. Super. A teraz poďme k tomu, ako si vlastne tieto veci tvoriť. Veci, ktoré nie sú automatické, väčšinou v priebehu času prestanú fungovať. Ako náhle je niečo automatické, tak je šanca, že to funguje. Nazvime to autopilot. Hej. Ako sa pozeráš ty na tento spôsob, alebo možno povedz k tomu. Autopilot je, alebo ja neviem, nazvime to trvalý príkaz. To je to, čo my učíme. Aj my sme sa to naučili, aj to učíme klientov, že v prvom rade, keď prídu komukoľvek, akékoľvek peniaze, či je to výplata, alebo ja neviem, podnikateľa, ktorým pravidelne niekto platí nejaké faktúry, alebo čokoľvek, najprv odmeň samého seba, potom uhrať všetky účty a potom ži. Hej? Keď má niekto aj hypotéku, tak tá by mala byť až na 3. mieste. V prvom rade musím uspokojiť sám seba. A potom, čo mi ostane, tak môžem úplne bez výčitek svedomia celé preflákať, minúť na to, čo potrebujeme a tak ďalej. Horšia vec je, že ľudia často majú nastaveného autopilota aj na veci, ktoré nepotrebujú. Ja to volám, že funny money. Hej? To sú rôzne Netflixy, HBO a podobné predplatné, ktoré je fajn, že ich ľudia majú, ale není to niečo, bez čoho by prežili. Hej, hneď sa k tomu dostaneme, k týmto záležitostiam, je to určite dôležitá vec. A v podstate, keď sme začali hovoriť o tom, že mám teda autopilota, nastavím si nejaký trvalý príkaz, ktorým si začnem teda odkladať niečo bokom, na čo by to bolo? Hej, spomenuli sme nejaký fond oprav, ale sú nejaké také základné veci, ktoré by som mal zvážiť? Alebo si mám odkladať len tak, len nech je odložené? Hovorím to každému jednému klientovi, keď najhoršie je klient, tak ako pre banku je klient, ktorý ešte nemá žiadnu úverovú históriu, to sú väčšinou mladí študenti, ktorí nemali ešte ani kreditnú kartu, sú častokrát rizikovejší a ich rizikovejšie vyhodnocujú ako niekto, kto už má za sebou aspoň splácanie kreditnej karty, pretože tá banka o nich nič nevie. A to je úplne presne to isté, že keď človek ešte nemá nejakú pravidelnú skúsenosť s tým, že niečo si niekam odkladám a dosiahol som ten, aj keby len drobný cieľ, že som si pravidelne odkladal na nejaké auto, alebo na nejakú dovolenku, alebo na niečo, tak tí ľudia si často odkladajú tie peniaze, by som povedal tak, nazvem to, že bezcielne a častokrát končia na sporiacich účtoch. A to si myslím, že je také, že je chválihodné, že robia aspoň to, ale tam tie peniaze ďalej nepracujú. Dobre je si nastaviť nejaké ciele. Hej? Vždy je dobré mať dlhodobý cieľ, strednodobý cieľ a krátkodobý cieľ. Dlhodobý cieľ by mal byť jednoznačne dôchodok. Hej? A tam by sme za toto my vieme klientovi vypočítať, koľko by si mal odkladať, aby v budúcnosti, keď bude chcieť ísť buď do normálneho, alebo aj predčasného dôchodku, aká je tá suma, ktorú by si mal odkladať, aby dosiahol ten svoj cieľ. Strednodobý cieľ je na rôzne veci a krátkodobé ciele sú trebárs na dovolenku alebo podobne. Jasné. Ten strednodobý možno ako vnímať ako rezervu, ako to bezpečie. Že čo keď sa náhodou niečo stane, tak proste mám košík, do ktorého siahnem bez toho, aby to ovplyvnilo moju kvalitu života v najbližšom časovom horizonte. To je super. A potom tie jednotlivé ciele, ako sú dovolenky, auto a podobne, takže to je tiež ďalší košík, do ktorého si vlastne človek vie začať sporiť aj pomocou autopilota.
Takže v podstate možno jeden tip pre našich divákov, čo by si z tohto celého mohli zobrať. Ja dám prvý a to je ten, že odmeň najprv seba, čo si veľmi správne povedal. A ten druhý tip by si mohol dať ty, v podstate, že ako s tým autopilotom začať. Čo je ten prvý krok? Častokrát mne klienti povedia, mám jedného klienta, on je živnostník, je maliar, pracuje externe pre nejakú firmu a jeho ten mesačný príjem, ktorý on dostáva, je zhruba 1200 eur. Z toho on zaplatí zdravotku, zaplatí sociálku a potom platí bežné veci, ktoré potrebuje. A teraz my sme si pozreli to, čo on reálne platí a tam sme našli, lebo on mi to stále hovoril, že nemám z čoho ušetriť. Čiže ja proste všetko miniem a nič mi neostáva. Tak sme si pozreli tie reálne výdavky a našli sme, že v tom, čo ja volám funny money, on tam mal asi 5 predplatných na veci, ktoré plus minus nepotrebuje. Lebo platil si UPCčko, platil si HBO, platil si Netflix, platil tam ešte pre decka nejaké internetové hry a vo finále my sme tam našli asi 150 eur, ktoré on na prvú nepotreboval, lebo aj tak povedal, že aj tak tú televíziu nejak extra nesledujem, lebo na to nemám čas. Netflix si pozrieme niekedy okolo Vianoc, keď je trošku viac času a tak ďalej. Čiže toto by som ja poradil aj každému, že dnes si otvorte telefón, v iPhone to je niekde v nastaveniach a v osobnom účte je kategória, že odbery a tam si každý vie pozrieť presne, čo mesačne platí a nech si to vyhodnotí, čo reálne potrebuje alebo nepotrebuje a koľko času tomu venuje. Lebo dnes už aj bežná televízia mne dojde taká akože dosť zbytočná, jednak, že je to drahé a tie peniaze, ktoré dám tam, viem niekde zainvestovať. Hej, a ja som si to aj robil poznámku, že u tohto konkrétne sme dali, že 70 eur predplatných sme proste zrušili. A ak sa teda pozeráme, že to S&Pčko malo 11% za posledných 10 rokov v priemere per annum, tak za 5 rokov on bude mať len z tých 70 eur sumu 5600 eur. Ktoré... A potom ešte druhá vec bola zaujímavá a to bolo také už skôr také osobné, že on tým, že robí takú manuálnu prácu a nejakým spôsobom nemal čas, takže každé ráno išiel na pumpu, tam si kúpil nejaký hotok alebo niečo, plus si dal k tomu kávu a potom ešte chodil na obedy. A ja som zistil, že on každý deň dá 20 eur len na niečo, len aby sa najedol a len aby si dal nejakú kávu alebo čosi, ale to mesačne, keď má 20 pracovných dní, to sme 400 eur. Takže aj toto som mu povedal, hovorím, že môžeš si doma uvariť v nedeľu nejaké jednoduché jedlo, vo finále aj tú kávu si vieš zobrať zo sebou, ale dať si ju treba iba 2-krát do týždňa. A tam sme našli ďalších 300 eur, ktoré si on zrazu vie odkladať. A aj to začal robiť. No, teda sme v prvých 6 mesiacoch, takže nejdem to nejakým spôsobom vyhodnocovať, ale hneď túto aj na tých predplatných a na tej strave sme našli 370 eur, ktoré zrazu on s nimi vie pracovať a vie ich investovať. Presne, čiže v podstate druhé také odporúčanie možno je zrevidovať si tie náklady v podobe predplatných rôznych cez iPhone. A možno pozrieť sa na tie svoje denné návyky a povedať si, že či všetko to, čo robím, je naozaj to, čo musím robiť a skôr sa na to pozrieť tak, že keď mám 300 eur mesačne míňať na ranné kávy, croissanty, tak v budúcnosti mi to vie spraviť desiatky až stovky tisíc eur, ktoré viem zužitkovať asi za 20 rokov to už vedia byť celkom slušné peniaze. Presne tak. Takže pre tých, čo nás pozerajú, počúvajú a nevedia, že kde by našli vlastne dodatočné zdroje, tak pár tipov ste dostali a pre tých, čo si chcú v podstate začať sporiť, tak spravte jednoduchú vec. Hneď teraz si otvorte svoj internet banking a začnite si posielať na svoj podúčet hociakú sumu mesačne, pravidelne. Ale začnite.
No presne, a takto, keď toto dnes niekto urobí, tak za rok zistí, že v nominálnej hodnote tam má 360 eur a nejakým spôsobom ho to nebolelo. My, keď sa bavíme s klientami o tom, akú časť je ideálne si sporiť, alebo odkladať z akého príjmu. Že keď niekto zarába 600 eur, tak tam ako asi v dnešnej dobe veľa toho nenakúzli, ale už ja to hovorím, že z 1000 eur už si každý vie odložiť aspoň 5%, to znamená 50 eur mesačne si každý vie odložiť. Hej, zrevidovať si všetky platby, ktoré potrebuje, nepotrebuje. Áno, je to fajn prísť ráno na pumpu, dať si tam nejakú kávičku, ale keď si to spočíta človek, koľko mu to urobí na celom mesiaci, tak zistí, že sú to docela veľké prachy. A keď to je, ja neviem, konkrétne tento, to mal 300 eur mesačne, len na, 400. Ale teda samozrejme niečo je zmusí, ale keď si to uvarí doma, takže 300 eur mesačne išlo len tak do vzduchu. To je ročne 3600 eur. Za 3600 eur už môže zobrať štvorčlennú rodinu na celkom slušnú dovolenku. Napríklad. Jasné. A zároveň pre všetkých, ktorí v podstate si chcú nejakým spôsobom, nazvem to, privyrobiť, keď už si prešli všetky svoje náklady a niekde nevedia vyžmýkať ani 1 euro naviac, sledujte nás ďalej, na toto takisto dostanete od nás tip, ako prísť k dodatočnému príjmu. Takže sledujte nás ďalej. Dobre. A v podstate k tomu šetreniu a odkladaniu ty si ešte spomínal jednu celkom takú zaujímavú príhodu. Ľudia sú v kolektívoch, v práci, väčšinou si kupujú navzájom darčeky a tak ďalej. A bol tam jeden typ, čo sa mi veľmi páčil, tak keby si to mohol aj našim divákom. Mal som klienta, ktorý ich bolo kolektív, ja neviem, 10-12 ich bolo v kolektíve a v podstate každý mesiac, keď dostali výplatu, tak do nejakého spoločného fondu poslal každý z nich 30 eur. Raz do roka, keď mal z tých 10 ľudí niekto narodeniny, tak si v podstate 30 x 10, to bolo 300 eur kvázi, vybral a mal to akože darček. Čiže to je len tiež taký tip, ako sa dá veľmi jednoducho vbehnúť na taký jednoduchý šetriaci návyk, že v podstate ani nevieš a raz do roka máš 300 eur. 300 eur tiež, ako není to mega peniaz, ale na zemi ich nenájdeš. Presne tak, s tými 300 eurami sa dá robiť čokoľvek, v zmysle vieš ich teda použiť na nejakú tú svoju odmenu alebo oslavu, alebo ďalší tip, vieš si ich zainvestovať. A keď nie celú časť, tak napríklad polovicu si zainvestuješ a polovicu použiješ v podstate pre seba ako nejakú odmenu. Presne tak. A ešte pred chvíľou, keď sme sa bavili o tom, že koľko si odkladať, tak hovorím pri tých ľuďoch, ktorí z každej tisícky ja odporúčam 5%. Ale už že my máme mesačné náklady nejaké, ktoré majú ľudia plus, minus, aj niekto má trošku väčší byt a tak ďalej. Keď niekto už dostáva 2000 v čistom, už si v pohode vie odložiť aj 10%, to je 200 eur. A ten ostatok bez problémov uplatí. A keď už sa bavíme o človeku, ktorý dostane v čistom 3000 eur, tak tá suma, takí ľudia si častokrát vedia odkladať aj 500-600 eur mesačne, lebo vidia tú svoju budúcnosť, ten svoj cieľ, že možno pôjde do predčasného dôchodku, alebo chce viac cestovať a tak ďalej. A úplne najkrajší pocit je, čo mám takých už dlhodobejších klientov, že oni keď sporia a už majú vlastne na svojich investičných účtov úroky z úrokov, tak on vlastne zistí, že on cestuje zadarmo. Že vlastne to, čo on investoval a to, čo už má nainvestované, mu vlastne platí to jeho hobby. Niekto si rád kupuje historické auta, alebo ja neviem, všelijaké značkové tenisky, také jak sa to povie, limitované edície a tak ďalej. Ale toto sú všetko veci, ktoré si vie človek uspokojovať práve z toho. Ten, čo si dá viac kávičiek, no tak si nemôže dovoliť potom takéto veci. Hovorili sme o príjmoch a poďme teraz na dlhy. Sú ľudia, ktorí v podstate príjmovo nevychádzajú, berú si rôzne kreditky, rôzne spotrebáky a tak ďalej.
idú z výplaty do výplaty, snažia sa to nejako splácať, zrejme to v čase nevychádza. Máme tu zo pár typov aj pre nich. Ako to vidíš ty? Najhoršie je, keď človek nejakým spôsobom z toho, by som povedal, začareného kruhu toho od výplaty do výplaty nejakým spôsobom nevie vykúzliť. To je presne tam. On musí začať robiť presne to, že aspoň ten drobný návyk, že zrevidovať si tie svoje výdavky a niekde postupne začať sporiť. Kým toto nezačne robiť, tak jednoducho sa z toho kruhu nedostane a bude tak žiť dlhodobo. A ja to aj vidím dnes, že my keď prenajímame byty, tak častokrát tam dojdú ľudia, ktorí sú 50 plus, nejakým spôsobom sa tomuto buď niekoho nestretli, niekoho správneho, kto by im niečo odporučil, nemajú vlastné bývanie, celý život bývali v nájmoch, lebo vždy to malo nejaký dôvod, ale hlavne už majú 50 plus, už nedostanú ani úver a stále sú nútení žiť v nájme. Čiže toto je vec, kedy by aj nad týmto by sa mali ľudia zamyslieť, že čím skôr začneš niekde nejakým spôsobom si cieľene odkladať peniaze a budovať ten majetok, to je to, čo my učíme tých klientov, budujte si majetok, tak tým skôr budeš spokojný, lebo presne budeš mať 50-55 rokov, budeš stále byť v nájme a máš väčšie riziko straty zamestnania, prípadne už to vykrývajú len z nejakých brigád a tak ďalej. Takže vlastne pre tých, čo sú v takomto kolečku, možno jedna praktická rada, ako z tohto kolečka von, tak v prvom rade musí ten daný človek prijať to rozhodnutie, že teda chcem z kola von. Hej, to je krok číslo 1. Ako z toho kola von? Spíšem si všetky dlhy, ktoré mám, spíšem si minimálne výšky mesačných splátok, ktoré mám a zoradím si ich od najmenšieho dlhu po najväčší. Krok číslo 2 je, splatím čo najskôr ten najmenší dlh. Tak. Hej, splatím ho najskôr, mám prvé víťazstvo. Samozrejme, neoslavím to tým, že si zoberiem ďalší úver alebo ďalšiu kreditku. A takto postupne viem ísť a vysplácať úvery jeden po druhom. Hej. Potom máme ešte druhý typ, taký urýchlovač tohto celého, a to je zase jeden príklad z praxe nášho kolegu, ktorý sme riešili. A ten mal klienta v podstate s 8 alebo s 9 úvermi. To bol extrém. Bol to extrém, ale je to dobrý príklad, ako sa dá aj z takejto situácie v podstate cielene alebo plánovane výjsť relatívne za krátku dobu von. A oni spravili v prvom kroku to, že všetky tie úvery skonsolidovali do jedného. A tam došlo k výraznej úspore na mesačných splátkach. Hej, tie úvery spojili do jedného, klesla mesačná splátka a zrazu sme zistili, že mesačne máme o nejakých 300 eur naviac. Ak si dobre pamätám, tak to bolo aj viac, ale tam on urobil presne to a áno, toto má strašne veľa ľudí, možno existuje aj väčší kaskadéry, no hovorím, tento mal 8, že tie drobné úvery, tie 2000, 3000, viem, ja si pamätám, že tam bol, že on si zobral malý spotrebák, nejaký 4000, aby sa vedel zaplatiť prvú akontáciu na auto a potom mal tam ešte aj leasing na to isté auto a zistil vlastne, že časom on tam splácal 600 eur len na auto mesačne. Hej. Presne. A to ešte do neho netankoval a ešte s ním nebol v servise. Takže súhlasím. Ešte dokončím ten tip v podstate po tej konsolidácii, keď sa nám vytvorí nejaký finančný priestor, že máme zrazu o niekoľko desiatok, možno stoviek eur mesačne viac ako doteraz, tak v podstate spravili to, že polovicu z tých peňazí, ktoré ušetrili, začali okamžite budovať rezervu a druhú polovicu použili v podstate na to, aby sa nemuseli znova zadlžovať, alebo teda aby klient mohol reálne žiť bez toho, aby bol nútený si zobrať ďalší úver. Takže toto sú v podstate 2-3 také rýchle tipy, ako z tohto kola úverového von. A tak ako sme povedali aj pred chvíľou, že ak niekto nevie začať s nejakou u nás, viete, alebo aj u nás, aj v iných fondoch, viete začať investovať už minimálne od nejakých 30 eur mesačne. Ak toto ani túto čiastku nevie, tak nech začne aspoň
si každý odkladať 20 eur mesačne na svoj sporiaci účet, aby si začal budovať ten. Keď nevie odložiť 5%, nech začne aspoň 1%. A teraz, že najlepší deň na investovanie bol včera. Druhý najlepší je dnes a tretí najlepší je zajtra. Tak. Takže neodkladajte svoje rozhodnutia, radšej sporiť, alebo radšej začať sporiť niekam ako vôbec a radšej začať sporiť dnes ako zajtra. Včera už začať nedokážeme. Takže každý, kto ešte nesporí, neinvestuje, odporúčame spraviť to. A jednoznačne začnite na bežnom účte. Ako náhle by to mali byť nejaké fondy, akcie a tak ďalej, vyhľadajte odborníkov, nechajte si poradiť od ľudí, ktorí v tom vedia chodiť. Určite nehľadajte skratku v podobe nejakých výnosov nad 20% a podobné záležitosti. Väčšinou to končí tragédiou. Takže investujte s rozumom. A keď sme si prešli v podstate tie kreditky, úvery a kolečko úverov, potom tu máme jeden typ úveru, ktorý má značná časť teda populácie, a to sú hypotéky. Hej, takže časť ľudí máme, ktorí sa tej hypotéky bojí natoľko, že si ju nechce vziať a byť v nájme. A druhú časť máme ľudí, ktorí už tú hypotéku majú, potrebujú na vlastné bývanie, platia ju a možno rozmýšľajú nad tým, že ako sa jej zbaviť skôr. Hej. A možno otázka na teba, Mateo, ako to vidíš ty? Čo by si im poradil? Že čo robiť? Dá sa vôbec z hypotéky zbaviť skôr? Jasné. No, a ešte tu máme tretiu skupinu ľudí, ktorí používajú hypotéku ako v podstate cudzie peniaze, na páku kupujú nehnuteľnosti. Ale teraz sa ideme baviť o tej strednej triede, alebo teda o tej druhej skupine, ktorí pochopili to, že vlastnú nehnuteľnosť si nekúpia bez toho, aby nemali bankové peniaze, ale nejakým spôsobom ich to ťaží, nechcú tej banke dlžiť a tak ďalej. Čiže jeden spôsob je taký, že niektoré banky to aj umožňujú, niektoré nie, že viem si každý rok odložiť jednu extra splátku. Hej, že veľmi, síce je to pomalším spôsobom, ale jednu extra splátku viem každý rok poslať tej banke navyše a tým pádom si buď znížim celkovú splátku, alebo si skrátim dobu splácania. Tí, ktorým to vychádza, to môžu urobiť aj s 2 splátkami. Hej, to je jeden spôsob. A ďalší spôsob je, že poviem si, OK, keď si ja viem odložiť 2 splátky, tak čo keby som si tieto peniaze rovno niekde zainvestovával, kde mi budú v čase aj pracovať a tá celková doba splácania toho úveru sa mi skráti výrazne, pretože mi do toho vstúpia už aj peniaze, kde som ja zarobil úroky z úrokov, hej? Zložené úročenie. Je to 7., 8. div sveta. Každý v dnešnej dobe toto aj naši diváci, každý to počúva z hora, z dola, z každej strany. Investujte a zarábajte peniaze. A toto je ďalší spôsob, akým spôsobom sa hypotéky, keď je pre niekoho strašiak, ako sa jej zbaviť skôr. A dá sa to. Jasné. Čo hovoríš na spôsob navýšenia si mesačnej splátky? Túto strašne záleží od toho, že akým spôsobom hovorím. Keď je pre niekoho tá hypotéka strašiak a chce sa jej zbaviť čím skôr, no tak OK, tak nech si ju navýši. Je to v poriadku. Akurát tu je jedna jediná nevýhoda, že my aj keď si, teraz už neviem, ktorá banka to bola, ale umožňovala toto robiť každý mesiac a takýmto spôsobom splatiť hypotéku skôr. Nevýhoda toho bola, že ja som síce poslal banke peniaze, ja neviem, v januári, potom vo februári, potom v marci, ale oni skončili iba na nejakom zbernom účte a reálne sa mi odpočítali až na konci toho roka. No tak to si musia ľudia uvedomiť a aj v tomto prípade je potom lepšie radšej to posielať na vlastný investície. Keď mi to zarobí aj 100 eur ročne, tak furt sú to peniaze, ktoré mám do plusu, ako do minusu, lebo ja uspokojím banku, ktorá s tými peniazmi 100% pracuje, nenechá ich len tak ležať ľadom. Presne tak. Ja mám na toto jeden výborný príklad. A sedeli sme s klientom, a brali sme hypotéku, bol to úver 150 000 eur, bral ho na 30 rokov a vypočítali sme, že ak by si popri tomto úvere dokázal odkladať 200 eur mesačne,
tak dobu splatnosti si skráti o 11 rokov a ešte mu na účte ostane asi 64 000 eur. A toto tým, že budete platiť banke, nedosiahnete. Hej? Takýto efekt z vlastných peňazí sa tým spôsobom, že ich budem dávať predčasne banke vo forme predčasných splátok, tento efekt nedosiahnete. Takže ak sledujete cieľ taký mentálny, že chcem sa hypotéky zbaviť skôr a zbavím sa aj tým, že ju budem krmiť. Áno, je to spôsob, je to fajn, znižovať si dlh alebo znižovať si mesačnú splátku alebo skracovať dobu splatnosti. Na druhú stranu, vy šetríte už len tým, že máte zafixovanú úrokovú sadzbu a hodnota peňazí v čase klesá. Jasne. To znamená, vy keď máte splátku 600 eur dnes, a tých istých 600 eur platíte za rok alebo za 2 vo forme splátky, tak v reálnych peniazoch je to pre vás menej. Hej? Pretože inflácia nám peniaze znehodnocuje, takže už len týmto šetríte. A ak týmto šetríte a paralelne si dokážete budovať v podstate majetok na to, aby ste tú hypotéku v čase vyplatili predčasne, tak vám pomôže 8. div sveta, ako Matej povedal, zložené úročenie a dosiahnete, okrem toho, že hypotéku splatíte skôr, ešte krásny obnos peňazí na svojom účte, ktorý potom môžete použiť na plnenie svojich snov, doplnenie rezervy, ďalších investícií a podobne. Takže... No a presne, ja keď som bol pripravený, že teraz už mám ten návyk, hej, lebo to je presne taký istý návyk, ako tento musím urobiť, lebo keď si nepošlem sám sebe do fondu, OK, no nič sa nestane, akurát nezarobím, ale keď nepošlem banke, tak môžem prísť o byt. Keď už, čiže tu si človek tiež vytvorí nejaký návyk si pravidelne odkladať. Keď sa mu podarí to, čo tvojmu klientovi, že to splatí o 11 rokov skôr a stále tu tie peniaze má, bol na to zvyknutý, že tak tiež si ich môže ďalej odkladať ďalších 5-6 rokov a z toho vykúzli ďalšie peniaze. Presne tak. A veľa ľudí si to neuvedomuje a možno, tak preto poviem teda ďalší ten tip, že ako náhle príde k rozhodnutiu, že si nezačnem splácať extra do banky, ale začnem si to niekde sporiť alebo investovať, tak aj keby sa mi stalo, že po nejakom čase neviem nejakým spôsobom ďalej pokračovať v tom sporení alebo investovaní, už tam nejakú sumu prostriedkov na akumulovanú mám. A táto suma prostriedkov mi dokáže sama ďalej pracovať a z peňazí vyrábať ďalšie peniaze. Kdežto keď som to už raz do tej banky poslal, to je koniec. Tam sme splatili extra, doba sa nám skrátila, alebo mesačná splátka sa nám skrátila, ale už s tým nevieme nič spraviť. Kdežto s týmito peniazmi, čo si vy odkladáte, alebo šetríte, alebo investujete bokom, tie v prípade, že prestanete, alebo nebudete môcť v tom pokračovať, stále môžu pracovať pre vás. Tak. Ináč, ja som si to teraz hodil do našej broker friend kalkulačky a vypočítal som, že v prípade konkrétne toho tvojho klienta, ktorý bude mať sumu 60 000 a spojenú, predčasne splatí ten úver a stále mu ostane tých 600 eur, ktoré bol zvyknutý, že ich spláca tej banke, začne ich investovať, tak dal som to na 10%, za 6 rokov tam má ďalších 59 000. Hej. A stačí len pokračovať. Sme o 5 rokov menej, ako by som mal celý ten úver. Čiže keby Jus pokračoval ďalších 5 rokov, no tak schválne, si dajme, že 11 rokov, tak má 144 000. Ktoré by nemal, keby tie peniaze zaplatil banke zo svojich celé rovno vo výnimočných splátkach v banke. Čiže toto musia si klienti uvedomiť, čo s tým chce. Áno, chovať sa bezpečne je super, je to dobré, ale tento spôsob je finančne najefektívnejší, by sme povedali. Ak je toto ten parameter, vieme ľuďom spraviť kalkuláciu, modeláciu. Zložité úročenie v čase urobí veľmi veľké peniaze. Častokrát sa klienti boja, a čo keby, a nevidie to. Keby toto nefungovalo, neexistuje Warren Buffett a celý jeho majetok. Načnime ešte jednu tému. Je to taká dospelácka téma, taká zodpovedná. Lekári tomu hovoria preventívna prehliadka. A my vo financiách tomu hovoríme pravidelný servis. Tak.
povedz ty našim poslucháčom, divákom, čo to znamená a prečo je to možno dôležité. Pravidelne je to úplne presne to isté, ako keď idem so svojím autom do servisu, dám to mechanikovi. Najčastejšie aj tak chodíme, keď nám treba meniť olej. To je výhoda, že to auto to pripomenie. Vo financiách treba byť trošku zodpovednejší, ale túto funkciu toho pripomínača vlastne plníme my. Že tomu klientovi sa ozveme a minimálne raz do roka si s ním sadneme a prejdeme si všetky tie jeho produkty, kde ich má, v akom sústave a tak ďalej, lebo my vieme, že naši klienti majú aj životné poistky, že majú rôzne typy sporení, že majú hypotéku a čiže majú nejaký poistný produkt, majú bankový produkt a majú investičný produkt. Všetky investičné, bankové, aj takisto aj poisťovne, všetky tieto spoločnosti svoje produkty inovujú, prichádzajú s novými fondami, s novým typom poistiek a tak ďalej. A zároveň, jak máme infláciu, tak keď som si ja dal dnes život poistiť alebo nejaký úraz na 10 000 eur, tak za 20 rokov mi táto suma stačiť nebude. Lebo to máš len jeden jednoduchý príklad tej mladej dievčiny, čo ju postrelili na tej policajnej akadémii, že tí jej rodičia už v priebehu týždňa jej museli kúpiť nejakú, neviem, jakú špeciálnu posteľ, ktorú teda museli dostať domov, ale tá posteľ stála nejakých 25 000. Hej, čiže preto je dôležité, aby ten klient prišiel a povedal, dobre, dnes mám takúto poistku, stačí to, nestačí to, keby sa čokoľvek stalo. Hej? Keď už má zase človek niečo nasporené, zase tie poistné sumy sa tam dajú znižiť a takto isto je to aj v investičných produktoch. Hej, prichádzajú nové fondy, iné fondy, mení sa nám politická situácia, geopolitická situácia a tak ďalej. Vždy niečo nové pôjde dopredu a zase nejaké staršie spoločnosti budú zanikať. Už len keď si pozrieš košík S&P 500, tak dnes sú v ňom úplne iné spoločnosti, ako v ňom boli pred 15 a úplne iné spoločnosti ako pred 30 rokmi. Jasné. Často používam príklad s aktualizáciou v podstate softvéru v mobilnom telefóne. Ako každý s tým skúsenosť má a podobným spôsobom ako softvér v mobile sa aktualizujú aj produkty na finančných trhoch, aj poistky a tak ďalej. Takže ak človek chce mať všetko aktuálne a vhodné doby, ktorú ten človek žije a vhodné doby a situácie, v ktorej človek žije, lebo nielen produkty sa menia, ale aj životná situácia človeka sa vyvíja. Takže ak chcem byť zodpovedný a chcem to mať všetko nastavené správne, tak pravidelný servis je ten moment, kedy sa ten chlieb láme, ako sa hovorí. Vtedy som si istý, prešiel som si pravidelným servisom, finančný poradca mi zaktualizoval všetko, čo zaktualizovať bolo treba, mám to nastavené správne, môžem kľudne spávať spokojným svedomím, že chránim seba, svoju rodinu, svoj majetok. Tak by to mali zodpovední ľudia rozhodne riešiť a väčšina mojich klientov to tak aj rieši. Hej, a takisto aj v čase máme iné potreby. Keď máme malé deti, máme iné potreby, ktoré potrebujeme uspokojovať. Keď deti trošku odrastú, tak zase riešime s nimi aj s celou rodinou iné veci a tak ďalej. Hej. Čiže... Aj ty máš takých zaneprázdnených klientov niekedy, že ja neviem, zavoláme, ideme servisovať, ale není čas na tamto, není čas na hento, stále to nejakým spôsobom odkladajú? Väčšinu klientov, ktorých mám už takých dlhodobejší, tak s tými si ten čas vždy raz do roka nájdeme. S niektorými sedím aj 2, aj 3 krát. Hlavne väčšina mojich klientov sú moji kamaráti a nových klientov, ktorých som získal už len vďaka tejto práci, tak už sme si taký nejaký kamarátsky vzťah vybudovali. Dôležitá vec, čo musí klient pochopiť a mal by chápať, že to, že on sa so mnou stretne na tom servisnom stretnutí, neznamená, že odíde pod pazuchou s ďalšími 4 novými zmluvami. Niekedy sa na to len pozrieme a povieme, OK, máme to nastavené dobre, vám sa v živote nič nejakým zásadným spôsobom nezmenilo, všetko je v poriadku a pokračujeme len ďalej v tom, čo už máme nastavené.
Hej. Že toto častokrát niektorí finanční poradcovia to chápu, že teraz musíme všetko meniť a klient sa väčšinou toho len bojí, Ježišmaria, čo ja budem musieť zase platiť, ale to je blbosť. Jasné. Hej. Ja zvyknem týmto zaneprázdneným klientov sa ich zvyknem spýtať, že dám to do takého kontextu, že pán klient, ste zamestnaní, robíte, viete, koľko hodín odpracujete ročne? Väčšinou nevedia na prvú. Je to okolo 2000 hodín. Hej. A potom sa ich spýtam, dobrá, myslíte, že váš majetok a situácia vašej rodiny finančná stojí za to, aby sme strávili hodinu vášho času nad tým a zistili, či všetko máte tak, ako má byť? Tak väčšinou aj tí, ktorí sú veľmi busy, potom pochopia, že ako je to dôležité a asi ten čas raz ročne, minimálne raz ročne by si na to nájsť mali. A to isté v podstate odporúčame všetkým našim divákom aj poslucháčom. Nájdite si tú hodinu raz ročne, či už sami, keď si robíte financie, alebo so svojím finančným poradcom a uistite sa, že všetko je správne, aby ste potom tú hodinu v podstate v nejakom momente nelutovali. A väčšinou sa to stane, keď sa niečo stane, ale potom väčšinou býva neskoro. Takže... Tak, mali by, hovorím, klienti by mali minimálne aj od svojho finančného konzultanta, hej, my sme finanční konzultanti, neporadcovia, s nami veci len konzultujú a tie konečné rozhodnutia sú aj tak na klientoch. Keď sa im posledný rok neozval, no tak ako Boh vie, možno už v tej firme ani nepracuje, tak nech si nájdu niekoho iného. Hej. Ale minimálne raz do roka by si mali tí ľudia na tie svoje papiere sadnúť a urobiť si nejakým spôsobom v tom poriadok. Našim divákom, poslucháčom sme slúbili, že im dáme tip, ako si zvýšiť mesačný príjem. Je to veľmi jednoduché, napíšte nám pod toto video komentár zvýšiť príjem a zanechajte na seba kontakt. My sa vám ozveme a dáme vám veľmi jednoduché, pragmatické tipy, ako to spraviť, napríklad aj spoluprácou s nami alebo mimo nej. Takže to, aby sme neostali našim divákom nič dlžní. A ešte na záver by sme sa mali pochváliť, že posledný víkend sme mali konferenciu, na ktorej sme dostali aj nejaké ocenenia. Sme skončili, konkrétne my dvaja, ako druhý a štvrtý najlepší obchodník v našej firme. Takže gratulujem, pán kolega. Gratulujem aj ja tebe. Ale musím sa pochváliť ešte jednou vecou, čo sa mi podaril fakt husársky kúsok minulý týždeň, ale je to stále aj o tom, že keď sa bavíme my aj o nehnuteľnostiach s klientami, tak ako by si mali klienti robiť prípravu na svoje finančné rozhodnutia, tak aj pri predaji nehnuteľnosti buď tú prípravu nechať na niekoho, kto to vie urobiť, alebo si urobiť svoju vlastnú. Oslovili ma klienti, ktorí som už minulý rok predával jeden byt, boli v podstate s tým predajom spokojní. Mali druhý byt, ktorý chceli predať a oni očakávali tú sumu toho predaja niekde okolo 200 000. Ja som si sadol a spravil som si poctivo tú prípravu tej cenotvorby a dneska z minule sme sa bavili o to, že už máme na to interný AI tool, ktorý nám v podstate urobí také porovnanie nehnuteľnosti, ktorý nám odhadne aj podľa stavu nehnuteľnosti a tak ďalej, koľko by tá predajná cena mala byť. Ja som potom ešte si to porovnal s ChatGPT a potom som si ešte zadal úplne identický byt podľa parametrov a lokality, aby som našiel všetky byty, ktoré sú rovnaké v danom okolí, ktoré sú na predaj. A našiel som nejakých pár nehnuteľností, akorát tie už boli prerobené. Toto bol byt v pôvodnom stave. Long story short je, že 6.2. som dal von inzerát, to bol piatok. 9.2. prišli druhí klienti na obhliadku, ale to bolo len na základe toho výpočtu, aj oni ma ináč celkom pochválili, že sme to dobre nastavili. V momente podpísali rezervačku, na druhý deň sme robili kúpnu zmluvu a 11. sme podpísali kúpne zmluvy, úschovu peňazí a kataster. Takže keby tam nebol víkend, tak sa bavíme o 3 pracovných dňoch predaja.
Gratulujem, to určite vždy poteší. A teraz bonus bol, že klient očakával 200 a predali sme to za 220. 20 000 je slušný peniaz, ktorý si môže rovno zainvestovať. Presne. Takže určite sa treba o tých cenách rozprávať. Nie je to len o tom, čo je na portáloch. Je za tom v podstate skúsenosť, je za tým prehľad v realizovaných cenách, ktorý my máme. Jasné. Bežný klient sa k týmto informáciám dostane len ťažko, lebo v podstate oni nie sú verejne dostupné. My tým, že máme relatívne veľkú sieť kolegov v rámci Broker Consulting, tak si tieto informácie vieme vyzdieľať. Takže super si spravil domácu úlohu a v konečnom dôsledku je na konci dňa spokojný klient a to je to, o čo nám v podstate veľmi, ide. lebo má peniaze, bude mať do jedného mesiaca, bude mať na účte peniaze, podľa mňa reálne to budú 2 týždne, lebo sme tam dávali zrýchlený vklad, ale čo hovorím, tú mozaiku tej ceny som si vytvoril takýmto spôsobom, ale čo mi ešte pomohlo, našiel som identický byt, ale už prerobený na tej istej ulici na predaj, ale tam bola nejaká vysoká cena. Ja som zavolal tomu maklérovi, som sa ho opýtal a on mi povedal rovno, keby to bolo o 10 000 menej, tak to máme už predané. Takže ja som tú sumu zobral, vedel som, že koľko očakávajú moji klienti. Zobral som tú sumu, ktorú mi on povedal a to videl som, v akom stave bol ten byt. Odpočítal som tam zhruba cenu nejakej takej priemernej prerábky a túto sumu sme nastavili ako predajnú. A klaplo to. Super. Tak ešte raz gratulujem. Takže toto boli cenné tipy a aj pre kolegov, pre maklérov, zároveň pre klientov, ako sa pozerať na predaj nehnuteľnosti, ako to riešiť tak, aby sa to nie predávalo, ale tak, aby sa to predalo. No a čo by si povedal na záver? Blížime sa ku koncu. Na záver by som našim klientom odporúčil iba to, aby si urobili revíziu svojich mesačných výdavkov, aby si pozreli, na čo míňajú tie svoje funny money. To sú peniaze, ktoré slúžia na zábavu. A aby začali investovať. Ak nie s veľkou čiastkou, tak aj s malou čiastkou, aby si vytvorili ten návyk. Ešte v poslednej dobe veľmi populárna vec, to je matcha. To stojí v priemere zhruba asi 5 eur tu v Bratislave. Ako drink. Drink matcha. Keď si to dáš nejakou príchuťou alebo niečo. A keď si toto dáš každý deň, je to 100 eur mesačne. To je tiež, a vidím veľa ľudí, moja žena to má rada, a vidím veľa mladých ľudí, že to chodia kupovať. To je ďalšia 100, keď si to dá každý deň, nebodaj ešte aj cez víkend, ktorú môžu niekde ušetriť. No, už len keď si ju dá každý druhý deň, tak má doma 50 eur. Jasné. Super. Díky za tento tip. Ja dám v podstate ešte 2. Ak nás pozeráte a myslíte si, že konzultácia by vám pomohla v rozhodovaní sa, ako ďalej, kľudne nám napíšte. V prípade, že bude mať časový priestor, radi vám dáme takúto konzultáciu úplne zdarma. Bude trvať 30 minút a budete sa môcť opýtať na čokoľvek, čo vás zaujíma, na témy, ktoré sme dnes prešli. No a posledný tip na záver, možno len to, že najdrahšia rada je tá, ktorú počúvate už 10 rokov a akurát prídete na to, že už ste to mali pred 10 rokmi spraviť. Tak. Takže ďakujeme za pozornosť, lúčim sa s mojím kolegom Matejom Gomolčákom, moje meno je Michal Jesenský, sme finanční a realitní konzultanti a nezabudnite nás ďalej sledovať na našom podcaste na YouTube Realitní makléri. Pekný deň a všetko dobré. Pekný deň.